nemožné toto. Je, poj, neboj sa, je to tu môžem ti dať. Hej taký šporák ma bolo, prísť sem. To ani cigary ho to nevymyslá. Oznakovieš to cigary. Nádej napísať, nádej rád. Nebud. Isto malý. To znáš to takú útoru, abo abe. Toto. Ten poj dole šikovno. No tam vyhne za tebou, budeme tady lietať. Kde v Rusku vypredávajú kurvere. Ruskam. Bochna by sa obúval, to nie, choď bosý aj ven. No nech. Poj, ukážem ti jelena. A sa ja ho... Počúvaj, a komu som včera predal Kiparovi? Kurva sa neviem. Nie komu, ale za koľko? Za koľko, za vodku. Za koľko, čo to vidím na stole. Počúvaj. Ešte pár krokov dole a si tam vystretý. Poď tu máš jesť, kamo, poď sa nájsť. No. Sme ti donesli šalát za Máš nejakú nejakú... špeciálnu polívečku, Peter? Aj by som si dal takú má chutnanú. A sa som varil. No však to vidieť. Kedy? Počúvaj. Čo to nám pláva, preboha. Je to good, teda. Super. A to je zaujímavé. Horí tam? Dobrý deň, Jujo. Nedovidíte. Dobre, ako mal inžinier? Dobre, gut. Dankeschön, is my dad. Poď z jedného chlieba do druhého. Ja, gut. A kúpiš? Skoro, aký ty Peter môžeš vysávať? Asi taký Adamový pohov má taký dojem, keď to tam môžeš vysávať. No to ja som nepodával teda. Tam sa zabiješ. To si spravil veľkú chybu. Prečo? Čo? Prečo som urobil? Ty nie, ale Milan spravil veľkú chybu. To je dobrý. Da? Ja, that is good. Na, to máš obed. On sa nedá. Máme vortex. Obed tu máš. Šniclu so šalátom. Marmelády. No si si budeš tak riť na tred akorát. Da, som si chcel, ale... Si nevťahel. To de... Ty už som bokon, čo? Čau, čau. Daj, Daša, daj. Ale čo si dá? Fero, čo si doniesie? Dáme si to, čo Fero doniesol. Ja sa mi tak pýtam. Au. Doniesie si čo? Donies. Ja som prišiel zebrať, nie doniesť. Počúvaj. Ty si dneska nebol ešte ani venku, pravda? Sa nalejím. No to odolú, asi ťažko by to si niečo z toho piť. Ale čo to lepieš? My si nic nedáme. Vodku. Mám. Deklasy. Nie, ty. A čo hľadáš? Však vodku som doniesol. Vodku. Pozri sa tu. Vodku, niečo, kavičku ponúkne, také niečo špeciálne. No sa dobre sa uvar. A máš kávu? No. No není možné. Vieš čo, ja už som mal dneska menu, to mi stačí. Nie, čo mám. Ja už som mal, ďakujeme. Teraz mi to Ale stačí. za chalanom. Aj oni sa hovorí, že mali kávu. Preboha živého. Čo ja som Čo to je, zvíš ako venku, Peťa? dneska? Včera už hádame. Včera? Včera. A sa Mikuláš až bolo, to pravdu si mohli aj zhodiť už. Už čerte nechodá. Nie, ešte mám one. Ja to si ženuješ na druhý rok?
kurva špekat. Ale však ide o ten princíp, rozumiem. Ide o to, a máš pravdu, ide o ten princíp. Čudovaný. Čo 2 dní? No, No čo bude zase? nezhodiť. Hento? Ne. To sa ešte opala na dohnu, máš pokoj. Toto je. Vieš čo, to sú také, s tvojim bratom. Čo trpeš, ja to nebol, čo ti teraz sa ti snívalo? Vlado tu bol. Kedy? Viete, keď bol na hríboch. No? No však teraz je zima, preboha. Ale vone, keď tu bol, Čo to bolo zle to? ale hovno, čo vypráva. Kedy? Preminulý týždeň. Asi ťažko. No ale máš tu riadnu kosu, kámo. Vlado To tu bol. zamrzneš. A nebol som to nádu ja? Nie, Vlado. Vlado? Zakur. Už som zakúril. V tom krásnom šporáku to je radosť tam. Vlado tu bol aj Dobre. tu behnú. Behna. Boli radi, čo? Keď tam videli, jak tu boli. Ja, boli radi. No, keď videli tento chlieb. A nie však, on upratal sa. A ty si tak všetko rozjebal? No, stihel som. Aj tú rolu si jak dobre dal dole brehom ide. Kurva, to ty musel... Pero, dobre som to urobil. Vieš, dobre, tá rola má ísť hore, nie takto dole, vieš. Čo, prečo? Sa hento je väčší výchur. Hento. No však to musíš kúriť, aby bol väčší výkur, ako hovoríš. Stačí. Nádhera, nádhera. Hlavne, že máš kamene v okne, to je dôležité. No, A nožice pichnuté v zánku. čo? A nožice pichnuté namiesto kľúčky. Čo? Ale že je trochu snahuje a mrzne, ten tak hovorím. Kurva, je tu fľašu nemôže zdvihnúť. No už si narobený, ja ti to uznám. Čo celý deň robím. Práca šlatý človeka. Ale kurvy telo. Na tebe, že máš čo dokurviť, ty si dokurvený celý. Ja som dokurvený celý. Ale to je roboty, no čo inšie, to je ťažko. Práca šlatý To, človeka. ten dôchod je zabrať, Peťa, ja ti verím. Ty nál. Jeben ti a zdviel som ho. Áno, že keď tam máš vodku, čo by si nedvíhal? No, dajte si. Ďakujeme, Peťa, ďakujeme, vieš, čo nie. Nie. Nie, to radšej bude radšej bude abstinentom. Dýcha. My nepijeme. Ale on není Nemec, on je z Česka. Ja. Dúvaj si varno. Áno, dobre, si povedal pekné súvislé. Bože môj, a dejší by... Kurva, ktože tu bol? No, to, že by to vydržal, pre Boha. Kto? Do prdele. Kto tu bol? Čo ja neviem. To je šopej máš teplejšie ako tu. Sa doma viezel však. No ja teda nie, to by som si ja dal teda. Koncom. Kurva, doma viezel. Ale bol tak chrám, keď to tu pozamýtaš, opracuješ náhodou, to nerob také veci. No. Po chrámi si to upratával. No, to je jasné. No však preto, to som nasral. A ten stoliak, A keď sa čo je lesne ty dneska? Sobota? či- Úterek, dnes máme druhého. Čo? Úterek, dnes máme druhého. Druhého. No, To je jaký športový deň? dôchodkový. Čo? Dôchodkový, však budú berieš dôchody. O kurva, to ísť dole. Ty pošlo do Bratislavy spátky. Zase mi to pošlú, kurvy. No vidíš, to bude zase ešte na zí.